Milé dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom tlačovom briefingu, ktorý sme sa rozhodli usporiadať spolu s pánom poslancom Beblavým, s pani poslankyňou Simonou Petrik a pani Zuzanou Zimenovou. Dovolte, aby som vám oznámila naše definitívne rozhodnutie, že dnešným dňom sa vzdávame členstva v politickej strane Sieť, pretože považujeme viac menej dohody, ktoré prebiehajú v súčasnosti s vládnou stranou Smer za uzavreté. A tak sme sa rozhodli pristúpiť k tomuto definitívnemu rozhodnutiu. Čo sa týka našej ďalšej budúcnosti v parlamente, zostaneme ako nezaradení poslanci s tým, že momentálne nebudeme vstupovať do žiadnych z existujúcich politických klubov. Strana Smer rezignovala na svoje sľuby, že vytvorí štát pre ľudí v oblasti zdravotníctva, vzdelávania, ale aj v iných oblastiach, že vyrieši a zabráni podvodom a zlodejinám a uspokojila sa s regulovaním dopravy. Z tohto dôvodu absolútne chápem rozhodnutie mojich kolegov vystúpiť zo Siete. Ja som nie členkou Siete, ani som ňou nikdy nebola, avšak som bola činná v Sieti na pozícii vedúcej pracovnej skupiny pre oblasť vzdelávania a túto pozíciu samozrejme opúšťam dnešným dňom, pretože som bohužiaľ presvedčená, že sa nepodarí naplniť nejakým spôsobom ten program, ktorý som v Sieti spolu s členmi pracovnej skupiny vytvárala a na ktorom s týmito členmi sme mali zhodu, že je skutočne dobrý pre kvalitu vo vzdelávaní. Bohužiaľ, spojenie Siete so Smerom ma utvrdzuje v tom, že opäť nepôjde vo vzdelávaní o žiakov, o deti, o študentov, pretože tak sa nikdy nestalo doteraz v žiadnej vláde Roberta Fica a bolo by naivné myslieť si, že v tejto tretej vláde to bude inak. Ďakujem pekne. Dovolte mi povedať, že strana Sieť pre nás vždy boli tej veci. Bola snaha peniesť nový prístup do slovenskej politiky, snaha vnímať politiku ako verejnú službu, snaha dotiahnuť do politiky odborníkov, ľudí, ktorí naozaj sa presadili v predchádzajúcej profesii a chceli potom niečo dať tejto krajine a snaha zmeniť Slovensko k lepšiemu výrazným spôsobom, najmä v oblastiach rodiny, zdravotníctva, školstva, ale aj korupcie a správy štátu. Je nám ľúto, a mne osobne veľmi ľúto, že sa v tejto vláde najbližšie 4 roky, alebo koľkoľvek tá vláda potrvá, nepodarí presadiť významnejšie priority strany Sieť. Ak za priority považujeme to, o čom strana skutočne je, nie nejaké formálne záväzky na papieri. Zároveň mi však chcem aj povedať, že Sieť pre nás nie sú len niektorí najvyšší predstavitelia, naši tejto chvíli už bývalí kolegovia, ktorí ju v podstate predali za konkrétne posty. Ale Sieť sú pre nás stovky ľudí, ktorí predtým nikdy neboli v žiadnej politickej strane a ktorí dnes robia to, čo ja sa priznám, že som ešte v slovenskej politike nevidel, že keď sa im ponúkajú takto na tácni rôzne funkcie, či miestne, či okresné, či celoštátne, tak im mnohí z nich odmietajú a hovoria, že rovnako ako my, že odídu, pretože sa nedajú kúpiť, pretože prišli do politiky nie na to, aby sa stali okresnými prednostami niečoho, ale preto, aby zmenili Slovensko. Preto ja chcem veľa, a spomínam to preto, lebo často sa to vníma, alebo aspoň ja som zachytil, že povedzme my štyria versus Sieť, ale to nie je my štyria versus Sieť. To je veľká časť Siete proti tej časti vedenia, ktoré ovládlo predsedníctvo a ktoré sa rozhodlo ísť týmto smerom. Vrátane samozrejme aj lídra, ktorý v tom zohráva rozhodujúcu úlohu. A ja chcem súčasným a možno už v budúcnosti bývalým členom Siete povedať, že naďalej majú moju úctu a vážnosť aj za to, že vstúpili do verejného života, aj za to, že sa teraz mnohí rozhodujú veľmi principiálne a bez toho, aby sa dali nejakými výhodami zlákať k tomu, aby podporovali niečo, čo vôbec nesúvisí s ich programom a s ich ambíciami, s ktorými do toho išli. Ja by som možno už len dodala toľko, že naozaj sa budeme snažiť s kolegami Katkou Machačkou aj Miro Beblavým, ale samozrejme aj v spolupráci so Zuzkou Zimenovou presadzovať tie programové
priority a oblasti, na ktorých sme my vyše roka v sieti pracovali, či už ja v oblasti podpory žien a rodinej politiky, Katka v oblasti samosprávy a regiónov, Miro v oblasti verejných financií, či zdravotníctva a Zuzka v oblasti školstva. Takže mandátov sa nevzdávame aj z tohto dôvodu, aby sme v Národnej rade dokázali, že naše meno bude počuť a dokázali ovplyvniť vývoj situácie práve v oblastiach, v ktorých sa cítime ako experti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Teraz, ak je prístup pre vaše otázky. Dobrý deň, Rena Medzihradský, televízia, teatri. Vy ste v pondelok spomínali, že viacero teda ľudí v sieti je na váškach, či odídu, či neodídu. Dá sa vyčísliť, že koľko ľudí je teda na odchode zo siete? A čo sa týka poslancov parlamentu, či ešte niektorí uvažuje nad tým, že by zo strany vystúpil? A druhá otázka možno do budúcna, keď uvažujete o svojej budúcnosti. Zatiaľ ste povedali, že nevstúpite do žiadneho politického poslaneckého klubu. Idú úvahy aj tým smerom, že by ste založili vlastnú politickú stranu? Ďakujem pekne. Pokiaľ ide o prvú otázku, tak my dnes po tejto tlačovej besede ideme poslať list všetkým členom siete s tým, že im chceme vysvetliť nejak dôvody svojho kroku. Myslíme si, že im to dlhujeme, aby sme im to povedali osobne, maily. A zároveň chceme vyzvať tých, ktorí majú rovnaký názor ako my, aby to dali najavo. To znamená, že uvidíme, koľko sa tak rozhodne. V priebehu povedzme budúceho týždňa vám, alebo najbližších týždňov vám veľmi radi potom poskytneme údaj o tom, teda minimálne koľko nás členov kontaktovalo, že sa buď rozhodli vystúpiť alebo nejak inak protestovať proti tomu. Pokiaľ ide o poslancov, je to naozaj individuálne rozhodnutie. My sme nevykonávali žiadne lámanie ani nejaké náborové akcie. Myslíme si, že každý má rozhodnúť sám, aj každý na štyroch sa rozhodol sám, hoci spolu komunikujeme. Pýtajte sa ich, pýtajte sa pána Federa, pýtajte sa pána Janskulika, či sú spokojní s tým, čo sa stalo, či naozaj majú pocit, že táto vláda je to, prečo išli do politiky. A pokiaľ ide o tú poslednú otázku, ja zase vám môžem povedať, že v tejto chvíli, ako už povedala, myslím, priznám sa, že už neviem, či Simona, alebo Katarína to povedala, že my nejdeme vstúpiť do žiadneho klubu, ani sa pokúšať nejaký vytvárať na pôde parlamentu. A sme sa dneska všetci zhodli, že náš záväzok je najmä k voličom, ktorí nás sem zvolili a v snahe presadiť čo najviac toho programu aj z pozície opozície. Koniec koncov všetci vieme, že táto vláda asi nebude tak monolitná, ako bola tá predchádzajúca. A navyše aj naši bývalí už kolegovia, ktorí sú vo vláde, budú musieť skladať účty za to, prečo nepresadili z toho programu viac. Takže my ideme predovšetkým teraz tlačiť na to, aby sa ten program čo najväčšie mier uviedol do života. Moji kolegovia okrem mňa sú aj v parlamente všetci noví, to znamená, že musia aj vôbec zistiť, ako funguje parlamentný život. A tieto otázky, ktoré kladete, nie sú pre nikoho z nás v tejto chvíli aktuálne, pokiaľ sme sa navzájom rozprávali. Neviem, či k tomu chcete. LVDová televízia. Pán poslanec, mňa by zaujímalo, posledné mesiace ste sa venovali zdravotníctvu, boli ste, hádam, jeho najväčším kritikom, systémové zlyhania ste pomenúvali. Ak teraz je jasné, že zdravotníctvo ostáva v rukách Smeru SD, ako ho vidíte možno o 2, o 4 roky? Je zjavné z tých diskusí, ktoré sa vedú medzi koaličnými stranami, že zdravotníctvo vnímajú ako bremeno, ako horúci zemiak. Také tie reči, ktoré sa v zákulisí viedli, dokonca aj poviem úplne, keď mňa presvedčali, napríklad aby som zostal v sieti, že práve zdravotníctvo a školstvo sú tie úplne kľúčové rezorty, na ktoré treba poslať tých ľudí, ktorí majú predstavu aj odvahu, aby sa to celé prekopalo a sa pijavice odstrihli, ale aj mnohé systémové zmeny sa robili, lebo to naozaj nie je len o kostkoch a iných jednotlivcoch. Tak sa ukázalo pri tých reálnych rokovaniach, že ani pán Procházka a pán Hrnčiar, ale aby som bol férový, ani Smer, SNS a Most, lebo v skutočnosti nemajú žiadny záujem sa ukázať na zásadnej zmene k lepšiemu v oblasti zdravotníctva ani školstva. A zároveň nemajú ani odvahu ísť skutočne do zmeny vzťahov. Tým pádom to, že každá z tých koaličných strán o toho dala ruky čo najďalej, hovorí veľmi jasne, že neveria v možnosť zmeny, alebo sa minimálne nechce do tej možnosti žiadnej veľkej zmeny. A preto to zveria niekomu, kto bude mať za úlohu to upratať, ale upratať to spôsobom, že sa nič veľmi nezmení, to nebude tak viditeľné. Ja som aj včera, keď som na to dostal otázku, hovoril, že
Myslím si, že vzorom nového ministra zdravotníctva bude minister Kaliňák. Minister Kaliňák, v jeho rezorte sa síce za uplynulé obdobie dialo veľmi mnoho podozrivých vecí, ale minister Kaliňák ich dokázal tak zaonačiť, alebo minimálne zahmliť, aby z toho nevznikali škandály podobné Kostkovi, Tetianke, alebo absolútnemu mehaniu eurofondov v rezorte školstva. To znamená, že vzorom nebude, keď to tak môžem povedať, niekto, kto bude bojovať s pijavicou, ale vzorom bude ten, kto to dokáže dostatočne zahmliť na to, aby už nebolo možné verejnosť mobilizovať. Aby verejnosť ďalej chodila do rozpadávajúceho sa zdravotníctva, aby videla, že to nefunguje, ale zároveň už nemala taký ten jasný dôvod na hnev, ktorý taká tá ťarbavosť košickej skupiny pána Pašku poskytla. Pre mňa je toto nepriateľné, ale politika nemôže byť o tom, že či to vieme dostatočne zahmliť na to, aby ako keby nebolo na koho ukazovať. Ale evidentne pre aj stranu Smer, ale aj všetky ostatné tri nové koaličné strany, toto je nielen postačujúce, ale to je maximum ich ambícií v oblasti zdravotníctva. Lukáš Milanovič, chcem sa opýtať takto. Jednej veci vôbec nerozumiem. Ste tam členovi, už bývali členovia predsedníctva strany Sieť a už dávno, dávno pred aj voľbami sa hovorilo, aj krátko po voľbách v kuloároch sa hovorilo, že teda tá Sieť by mohla ísť tým smerom a tak ďalej. Vy ste sa o tom na predsedníctve s predsedom vôbec nerozprávali, vôbec ste neuvažovali, alebo nepýtali ste sa ho na to, že ako to vlastne bude, že či pôjdeme s tým smerom, nepôjdeme, že ja tomu nerozumiem, že zrazu, keď už sú tie rokovania, že až vtedy ste si uvedomili, že vás oklamali, alebo ako, nerozumiem tomu. Že ako to vlastne bolo, že ste sa vôbec nebavili s predsedom o tejto možnosti? No, alebo o tých možnostiach? Keby sme sa o tom vôbec nebavili, tak by sme nemohli hoť oklamaní, lebo potom by žiadne záväzky nezazneli. My sme oklamaní práve preto, že sme sa o tom rozprávali, ale koniec koncov, že sme o tom hovorili najmä našim voličom, lebo my sme síce poslanci a predstavitelia, alebo dneska už bývali predstavitelia strany, ale najpodstatnejší sú tí ľudia, ktorí nám dali dôveru. A voči tým ľuďom zazneli záväzky jasne. Najjasnejšie zaznievali posledný mesiac pred voľbami, ale Radoslav Procházka povedal už napríklad minulý september spolu so mnou, že si nevie predstaviť vládu so Smerom a že on v takej vláde nikdy sedieť nebude, Roberta Fica. My sme sa o tom rozprávali aj interne, ja som toto posolstvo chápal vždy aj interne veľmi silno. Zároveň predseda vždy, aspoň tie rozhovory, ktoré sme mali, a tu dúfam, že neprezradím nič dôverné, argumentoval a mal podľa mňa aj pravdu minimálne do konca minulého roka, že verejnosť je unavená z tých neustálých bojov nie o vec, ale len, že kto proti komu. A že ak chceme naozaj priniesť novú politiku a nový vietor, tak musíme vysvetľovať, že pre nás nie je principiálne, že či Fico áno, Fico nie, ale čo chceme zmeniť na Slovensku. A to, s tým ja aj som súhlasil. Len sa ukázalo, a to myslím si, že je veľmi evidentné dneska, že táto nová politika sa s Robertom Ficom urobiť nedá. A preto sme pristúpili potom aj k tomu veľmi výslovnému odmietnutiu vlády s Ficom. Nie kvôli tomu, že pre nás je politika o ľuďoch, ale preto, že bolo jasné, že my nevieme naplniť svoje poslanie v takejto vláde. Ako sa to už dneska ukazuje, koniec koncov ešte aj tá vláda ani nebola menovaná a už je jasné, že Sieť opustila celý svoj základný etos aj to, s čím chcela byť skutočne iná. Takže v tomto význame sa cítim byť oklamaný, prekvapený, ale nie preto, že by sme sa o tom nerozprávali, alebo nie preto, že by sme sa na to nepýtali. Ak by som mohla ja len doplniť sama za seba, ja som nebola ani nie som členkou predsedníctva strany, ja som bola vedúcou pracovnej skupiny, čiže ja som pracovala v rámci práce pracovnej skupiny a vlastne na prvé predsedníctvo som sa dostala, až keď som sa stala poslankyňou a dostala som mandát a teda aj hlasovacie právo. Čiže pre mňa naozaj, ja môžem osobne povedať, že to bolo prekvapením a takisto aj veľkým sklamaním, keď som prvýkrát sedela na tom predsedníctve a videla som, kam sa tá debata uberá. Takže veľmi úprimne sama za seba. Ja som sa len na to chcel opýtať, lebo jedna vec je verejné deklarovanie a niečo sú nejaké interné rozhovory a tak ďalej, že býva to všelijako. Takže leči som to správne pochopil, že teda vlastne aj pri tých interných rozhovoroch stále bola tá deklarácia, že so Smerom nie. My sme neprijímali formálne uznesenie až do... Nejde o formálne, tak ide o to, že ste najbližší spolupracovníci, takže o to ide. Chcem sa k tomu dostať, že teda my sme neprijímali formálne uznesenie, až sme sa dohodli na začiatku tohto roka, teda tam už to potom bolo výslovne odmietnuté tým spôsobom, ako to bolo ten posledný mesiac pred voľbami. Ale áno, aj predtým, ja som vždy zo všetkých diskusí vychádzal z toho, a tak som aj chápal predsedu, že taká vláda by neumožnila nám naplniť náš program reálne, keď nehovorím teraz o konkrétnych odrážkach, ale hovorím o jeho duchu, o jeho základe. A zároveň, že by tá vláda bola pre nás aj samovraždou, čo sa tiež ukazuje, že evidentne aj bude. A poviem vám veľmi úprimne, že mne to ani nenapadlo, že sa to stane z tohto dôvodu, že ja som videl, že predseda strany chápe, že tá vláda bude zlá pre Slovensko, ale bude vražedná pre Sieť.
A povedzte mi, že kto je predseda strany, alebo akýkoľvek šéf, akýkoľvek organizácie, pokiaľ je tak inteligentný a vzdelaný ako Radoslav Procházka, povede dobrovoľne svoju stranu na asistovanú samovraždu. Viete, a to je to, čo sa teraz deje. Takže ja sa priznám, že to bolo aj to, čo mňa upokojovalo. Lebo jedna vec sú slova, ktoré zaznelo, druhá vec, či za nimi vidíte aj zmysel. A ja som tam tento zmysel videl a hovorím, a dokonca, keby dneska sa ukazovalo, že my sa mýlime, že verejnosť tú koalíciu víta, že naši voliči sú z nej potešení, že len my sme, prepáčením, trochu mimo, tak hoci by som stále argumentoval, že dali sme sľuby a tie sľuby majú platiť, cítil by som sa, že možno ja som naozaj niečomu nerozumel. Ale mne sa z toho, čo sa deje, zdá, že v nejakom veľmi zvláštnom svete žije Radoslav Procházka s Andrejom Hrnčiarom, kde môžu úplne oklamať svojich voličov, pošlapať všetky svoje stanoviská a princípy. A len výmenou za to, že sú vo vláde, teda respektíve oni dvaja asi dokonca ani osobne nie. Dobre. Pán Kalinský. Kalinský z Pravý RTVS. Vy ste teda povedali, že nevstúpite do nejakých poslaneckých klubov. Skúsim to z tej druhej strany. Dostali ste ponuku možno od obyčajných ľudí alebo od SAS? Ja môžem zasápať, môžu kolega zasápať, že ja už som určite nejaké ponuky dostal, ja som sa za ne veľmi pekne poďakoval a povedal som každému, kto mi ponuky dával, že ja v tejto chvíli budem spolupracovať s každým v parlamente, mimo samozrejme pána Kotlebu, na odborných témach, aj môžeme aj veľmi úzko spolupracovať. Ak tá opozícia má byť silnou opozíciou, ktorá kontroluje vládu, musí spolupracovať. To znamená, že ja som aj pánovi Matovičovi, pánovi Sulíkovi, že ja budem s nimi spolupracovať na vecnej úrovni aj veľmi úzko. Ale ja v tejto chvíli by som považoval jednak veľmi nepoctivé voči svojim voličom, keby som na druhý deň akože zahol niekde úplne na bok. Zároveň poviem úplne, že musím si aj ja sa vyhodnotiť to, čo sa stalo. Či to bola nešťastná náhoda, či som k tomu aj ja nejak prispel, ako mám zodpovednosť, aké je z toho aj pre mňa osobné poučenie, lebo si myslím, že na to je v politike a v každom aj v inom type života je to dôležité. A zatiaľ na to nebol čas, lebo sme stále neriešili túto situáciu. A tretí dôvod je ten, že musíme aj naozaj pozrieť, ako sa to Slovensko teraz, poviem to úplne, začne vyfarbovať. Lebo ja za seba, to je teda môj osobný postoj, nehovorím teraz za kolegov, ja rešpektujem to, že strany Olano a strana SaS získali tie najväčšie opozičné body v tejto chvíli. Spolu získali, myslím, 23% hlasov, čo nie je málo, nie je to ani veľa, ale rozhodne to nie je málo. A takže na jednej strane to rešpektujem a preto im s nimi musím spolupracovať, lebo veľmi s nikým iným nie je, pokiaľ chcem plniť svoj mandát. Na druhej strane, ja sa musím priznať, že to poňatie politiky, ktoré presadzujú tieto dve strany, každá trochu inak, nechcem ich paušalizovať, je niečo, čo mi nie je úplne vlastné. To znamená, že ja si musím, priznám sa aj sám pre seba povedať, že či v slovenskej politike je vôbec miesto pre iný typ politiky, alebo či naozaj tou radikalizáciou, ku ktorej dochádza, to miesto už viete. Tak ako poviem to tak, že v 30. rokoch mnohým ľuďom povedali v politike, že už budú len bolševici a fašisti a medzi nimi proste nikto tretí už nezostane. Tak ja teda musím si pozrieť, že či je to tak aj na Slovensku. Ja si myslím, že tak nie. Ja si myslím, že dopyt po úplne racionálnej, profesionálnej, ale poctivej, principiálnej politike, v môjom prípade stredopravej, ale určite aj ľavej, tu je. Ale hovorím, jedna vec je presvedčenie, druhá vec je, čo je ako to naozaj vnímajú voliči. Na druhej strane, aby som bol úplne férový, musím povedať, že aj Richard Sulík, aj Igor Matovič, im voľby dali určitý reset. Ako mnohé veci, ktoré v minulosti veľmi zle oni urobili, tak ako keby voliči teraz im, toto, čo sa deje teraz tou vládou, ako keby dáva taký signál, že dostali druhú šancu od voličov. A otázka je aj na nich, akú tú druhú šancu využijú. Že či teda sa teraz stanú z nich naozaj nejaké oporné pilie dobrého verejného života, alebo sa vrátia k niektorým svojich, povedzme, tradičnejších chýb a vád, čo zase musia ukázať aj oni. Ale to je napríklad dôvod, prečo ja by som za seba určite dneska nikam nevstupoval, ani keby nič z toho predchádzajúceho neplatilo, lebo všetko sa vyvíja a musíme aj vidieť, ako sa vyvíjajú napríklad aj SaS a Olano. Tak ja by som za seba potvrdila, že dostala som teda ponuku vstúpiť do poslaneckého klubu. Musím povedať, že to, čo sa udialo v sieti, nás určitým spôsobom aj spojilo, konkrétne teda s pánom poslancom Beblavým, aj teda s pani Simonou Petrik, aj so Zuzanou Zimenovou. A chcem povedať takú vec, že my dvaja s Miroslavom teda sme možno v sieti predstavovali každý taký trošku iný prúd. Ja som taký skôr konzervatívny typ politika, Miroslav je liberálny, ale nás spojila jedna podľa mňa veľmi dôležitá a najzásadnejšia vec pre politika, a to sú hodnoty. My sme sa našli spoločne v tých hodnotách a tieto by sme chceli spoločne aj presadzovať. Tiež už nemám 20 rokov a napriek tomu, že teda v tejto politike najvyššej som nováčikom,
Ja pôsobím už v regionálnej politike 13 rokov, takže už mám nejaké skúsenosti a musím povedať, že aj táto skúsenosť v sieti bola pre mňa veľmi cenná a neľutujem ju. Ja som tomuto projektu úprimne verila. Vstupovala som do tohto projektu s nadšením, s elánom, že odovzdám tie svoje skúsenosti, ktoré mám a budem sa snažiť zlepšiť život ľudí na Slovensku. Bohužiaľ, to, čo prišlo, je teda pre mňa veľkým sklamaním a musím povedať, že pre mňa bolo aj dosť takým rozčarovaním, keď sme si preberali osvedčenia o zvolení za poslanca a videla som tam mnohých ľudí a povedala som si, že tak toto je ten parlament, kam som ja vždy chcela ísť. Ako, viete, možno použijem také slovo, ktoré nie je veľmi vhodné, ale podľa mňa vystihuje. Ja som si tam pripadala ako v reality show. Sú tam mnohí ľudia, ktorí tam podľa mňa nemajú čo hľadať, pretože parlament by mal byť elitou slovenského národa. V parlamente by mali sedieť ľudia, ktorí sú odborne a ľudskí na takej úrovni, aby si zaslúžili tie mandáty. Bohužiaľ, dnes to tam tak úplne nevyzerá. Nehovorím samozrejme všetkých, nechcem sa dotknúť kolegov. Takže pre mňa naozaj si musím aj ja uvážiť, že ako ďalej. Či vôbec má zmysel ísť pre takého človeka, ako som ja, do veľkej politiky a či vôbec niečo dokáže zmeniť. Ale zase si myslím, že práve už aj tie skúsenosti, aj keď v tej regionálnej politike ma už urobili uvážlivo dostatočne na to, aby som si sa rozhodla správne v tom ďalšom kroku. Nevzdávame to, chceme ísť ďalej aj s kolegami, pretože naozaj mnohokrát nám kladú voliči otázku, že, alebo teda možno nie naši voliči, že či sa nevzdáme mandátov. Viete, ja nevidím dôvod, prečo by som sa ja mala vzdať mandátu. Ja som tvrdo pracovala na to, aby som tento mandát získala. A nie len v týchto voľbách presieť, ale aj predtým moja práca komunálneho politika. Ja som svojich voličov neoklamala a ja chcem pre svojich voličov pracovať ďalej. Takže nevidím ani dôvod na to, aby som sa v tejto chvíli mandátu vzdávala. Tak ja už len doplním kolegov, pretože v podstate povedali presne to isté, čo si myslím aj ja, ale v tejto chvíli nevidím dôvod vstupovať do iného alebo akéhokoľvek poslaneckého klubu, aj napriek tomu, že ponuky som dostala takisto. Určite mám svoje hodnotové preferencie a budem veľmi rada spolupracovať s pravicovými opozičnými stranami na presadení opatrení, ktoré som aj ja sama tvorila. Ale mám pocit, že si potrebujem nechať čas, tak ako hovorila aj Miro, som nová v parlamente, takže naozaj potrebujem sa rozkúkať a potrebujem možno aj ja sama sebe dokázať, že moja robota je dostatočne dobrá na to, aby mohla čokoľvek ovplyvniť. Čiže ja si myslím, že toto je teraz priestor na to, aby sme si jeden druhého oťukali a je veľmi, veľmi predčasné hovoriť o tom, čo bude ďalej. Aktuálne sme sa zhodli na tom, že zostaneme spolu a takto to vnútorne cítime. Ja by som sa ešte chcel opýtať, že ako teda vnímate výsledky rokovania o rozdelení tých vládnych postov vzhľadom na Most a sieť? Či skutočne to bolo maximum, čo mohli získať? Ďakujem pekne. Viete, dnes každý pozorovateľ, aj taký, ktorý to hodnotí striktne racionálne, vidí, že tieto strany sa stali, či použijeme slovo príveskom, prílepkom, stali sa naozaj štvrtým, piatým kolesom tej vznikajúcej vlády. V sieti to platí ešte 150%, hoci ani v prípade Mostu si myslím, že až tak veľa z toho neovplyvnia. To znamená, že sieť dneska tým, že akceptovala rezort dopravy, dala napriek tomu, že mohla napríklad bojovať o zdravotníctvo, aby som sa vrátil k tej otázke pani Ovediovej, alebo nejaký iný rezort, o ktorom sme celý čas rozprávali. Viete, ak my sme mali, myslím, že 13 pracovných skupín, možno o jednu plus minus, naozaj to zľavne neviem presne, mali sme pre korupciu, pre verejné financie, pre rôzne oblasti, ale my sme pre dopravu nemali pracovnú skupinu, lebo sme to nepovažovali v našej strane za tú najväčšiu prioritu. Hoci je to dôležitá vec, ja teraz nechcem nejak dopravu zhadzovať a najmä tá oblasť rýchlostných cizie diaľnic je dôležitá, ale my sme nemali ani skupinu, my sme ani nemali človeka. Takže keď strana, ktorá 2 roky postiho pracuje, robí naozaj veľmi podrobný, vnútorne vydiskutovaný program, má na všetko identifikovaných odborníkov, sme mali týmy pripravené, a potom vstúpi do vlády, v ktorej zoberie rezort, ktorému sa nevenovala vôbec, tak a už aký väčší dôkaz chceme, že tá motivácia naozaj nie je presadiť programové priority strany sieť ani môcť zmeniť verejnú službu na Slovensku. Navyše vieme,
že rezort dopravy je na Slovensku ten, ktorý, do ktorého buď idú pokrivené charaktery, alebo ich tam ten rezort zlomí. Ja si takmer nepamätám okrem pána Figela ministra, ktorý by odišiel s odsťou z tohto ministerstva. To znamená, že tento rezort, a všetci to vedia, sa berie vtedy, ak sú prioritné ekonomické záujmy jednotlivcov alebo nejakých skupín. To je ten jediný dôvod. Jediný možný ďalší je ten, ktorý ukázal pán Figel, za svoje krátko posunie, keď ten politik na ňom chce ukázať, že vie a má tú silu a moc úplne zmeniť tie aj rôzne korupčné a iné podobné väzby v tomto rezorte. Myslím, že v túto druhú variantu asi dneska už nikto neverí, takže je jasné, prečo sa to deje. A považujem to ja osobne aj tie koaličné tézy za absolútnu zradu našich voličov zo strany siete, lebo čo sa málo hovorí, je, že tie koaličné tézy sú posledná zmluva, ktorú uzatvárajú tie strany, než vstupujú do vlády. No potom je programové vyhlásenie, ale programové vyhlásenie je to už ste ženatí. Viete, to je, ako teoreticky sa dá ešte neschváliť, ale už reálne máte všetko podpísané, už svadobná noc je tu. A tým pádom tie koaličné tézy sú ten posledný bod, kde môžete povedať, že ja nejdem do vlády, ak tu nebude napísané toto, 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 toto a toto. A osobite, ak ide do vlády s niekým, ako je Smer a SNS, tak na mieste takej strany, ako je sieť, by si museli dať, viete, že tam by musel byť že 30-stranový dokument, čo všetko tam musí byť, aby mali istotu. Nehovoriac o tom, že by museli byť konkrétne personálne zmeny, ktoré by to garantovali. Lebo povedať, že naplnil som svoje antikorupčné prioritné 90%, ak ministrom vnútra bude Robert Kaliňák a predsedom vlády Robert Fico, viete, že to je smiešne, to už neviem ani inak povedať. Takže z tohto pohľadu to, čo je skutočný program siete, je už dneska zrejme, že nebude naplnené zo strany vlády. A my, čo sme sa zhodli pri dopoludnejšej debate, je, že my robíme všetko preto aspoň z parlamentu, aby sme na to tlačili. To znamená, že aby sme presadzovali aj tie konkrétne veci, ktoré sme slúbili, a uvidíme, ako na to naše bývalí kolegovia zareagujú, keďže s nami ten spoluprogram tvorili a podpisovali. Dobre, ak môžem... Tomáka Markýza, mňa by zaujímalo, vy ste to naznačili, či máte indície, že by sa ešte k vám niekto mohol pridať. A ešte jedna otázka, či sa s Procházkou rozprávate po tomto, čo sa stalo? Na tú druhú otázku určite musí odpovedať každý sám za seba. Ja sa poviem, že my s Jaroslavom Procházkom nekomunikujeme od minulej stredy, odkedy som sa zdal funkcie podpredsedu siete. Ja sa priznám, ja sa tej komunikácii nevyhýbam, ak by on videl dôvod o niečom konkrétnom rokovať. Ja teraz akože... Viete, v parlamente, kde budeme sedieť vedľa Kotlebovcov, ako naozaj nemôžem sa tváriť, že Radoslav Procházka bude to najväčší problém slovenského parlamentu. Ani po tom, čo takto sklamal v tej zaťažkávajúcej skúške. Ale zase sa priznám, že aj nevidel som dôvod, aby ja som teraz inicioval komunikáciu, lebo on sa vydal na cestu, ktorá je úplne iná ako cesta, na ktorú sme sa vydali my. A viete, o čom sa budete baviť, že prosím ťa, vráť sa, no to sme si povedali, iná pre neho možná. Tak teraz nech už ňou prejde a ak bude v parlamente, čo vyzerá, že bude, podľa tých informácií, ktoré sú, tak určite musieť spolu nejakým spôsobom komunikovať. Politika nikdy nemôže byť osobná v tomto zmysle. Musí byť ohľadanie riešení pre ľudí. To znamená, že ak príde na náš program, ktorý sme spoločne s ním písali, ja sa s ním určite nikdy neodmietnem rozprávať a dúfam teda, že ani on so mnou. Pokiaľ ide o tých kolegov, ja za seba poviem, že ja som nerobil, myslím, že nikto iný, my sme nerobili ani nejaký nábor, ani nejaké ďalšie hlboké presvedčenie. Ja som ešte na začiatku dal tým kolegom, u ktorých som vedel, že sú na vážkach, najavo svoj názor a svoje argumenty, a potom som to nechal na nich. Lebo by sa mi zdalo teraz nepoctivé, viete, že tlačiť na nich. Ja viem, že z druhej strany každému boli ponúkané rôzne funkcie a veci, keď teda zostane, ale to, ako si to oni vyhodnotia, to už je na nich. To sa musíte spýtať ich, že čo sú tie motivácie, pre ktoré si myslia, že je to dobrá voľba. Ja by som k tomu možno povedala iba pár slov. Asi som bola z nás všetkých posledná, ktorá komunikovala s predsedníctvom siete tento týždeň v pondelok, kde ja som jasne povedala svoje stanovisko ako náhradníčka do parlamentu. Bolo to dôležité povedať v tej situácii, kedy naozaj ešte stále sa dal zastaviť tento proces. Ja som na to vytvárala priestor a mali možnosť ešte budúci poslanci aj predsedníctvo siete sa k tomu vyjadriť a zmeniť svoj názor. Tým, že ja som ten postoj jasne najavo dala, tak sa opäť zamiešali karty, ktoré vlastne ale dnes už sú všetky na stole. Takže toľko asi k tomu, pravdepodobne tam už k zmene nepríde. Ďakujem vám veľmi pekne a učím sa sami aspoň na teraz až do budúcej strany.